Čo podľa vás robí školu kvalitnou a ako by sa mala hodnotiť kvalita škôl? Učitelia sú základ, si myslím. A preto si treba samozrejme aj vážiť ich prácu. Kvalitnú školu robí aj tá minulosť. Proste ľudia do dobrej školy, ktorá má dobré meno, radi dajú svoje deti. Poznám to podľa seba, podľa vlastných detí. Ako by sa mala hodnotiť podľa vás tá kvalita škôl? Nemám s tým úplne skúsenosti. Máme na to nejaké oficiálne testy, ale možno iba to, že tí študenti chodia radi do školy. Vzhľadom na to, že ja som človek, ktorý vlastne má skúsenosti s viacerými tými školskými systémami, tak mať možnosť sa porozprávať s pedagógmi a ten dialog je podľa mňa tiež jedna z tých absolútne kľúčových záležitostí. Jak myslíte hodnotiť? No podľa toho, ako tí absolventi sa uplatnia. Fíha, to je ťažká otázka. Chcela by som aj možno povedať, že podľa toho, aké majú žiaci výsledky, ale to nemusí byť úplne akože smerodajné. Podľa možno vzdelania učiteľov a ich kvalít. Školy by sa mali hodnotiť podľa toho, ako deti naučia rozmýšľať a vyhodnocovať, lebo v dobe veľkých jazykových modelov a internetu je najdôležitejšie urobiť si svoj vlastný názor, zaujať nejaké stanovisko. No, ťažká otázka. V podstate asi úspešnosťou žiakov, ale neúspešnosťou žiakov podľa zásluh rodičov, ale úspešnosťou žiakov normálne v živote. Pochopenie tiež vzájomné rodič, učiteľ a to je vplyv na deti tým pádom. A ich rozvoj dopredu. Musia aj rodičia rozmýšľať trošku dopredu, aspoň 15 rokov, lebo to potom nemá zmysel. Lebo deti sú lenivé v podstate. Pre mňa je určite veľmi dôležitým kritériom to, či je škola zapojená do programu Erasmus+, a či je otvorená medzinárodnej spolupráci. A okrem toho je samozrejme dôležité, ako vníma inakosť, ako vníma možno nejakú diverzitu spoločnosti, ako vníma iné názory, ako reflektuje spoločenské výzvy. Čo robí školu kvalitnou? Tak asi dobré znalosti, ktoré škola dáva. Myslím si, že prístup k deťom. Ľudia, ktorí sú vnútri školy, ktorí majú ambíciu a nadšenie to tvoriť a zlepšovať, prinášať a udržovať talent na Slovensku.